Ahojte, mám tu opäť novinky od Tigeru a tentokrát je to Tiger Party Line. Sú to nealkoholické energetické nápoje s príchuťou miešaných drinkov a to Piña Colada, Daiquiri Passion Fruit a London Dry. Tak ich poďme ochutnať. Ja by som začala s príchuťou London Dry, pretože o tomto som ešte vôbec nepočula, tak som veľmi zvedavá. Oha, dosť dobre to chutí. Ja som sa tu dočítala, že to je s prídavkom jablkovej a citrónovej šťavy a pre mňa to má takú osviežujúcu príchuť. Potom tu máme Daiquiri Passion Fruit. Wow, tak toto chutí dosť mega. To veľmi chutí. Nie je to až tak sladké, čo je na to veľmi dobré. A zachovalo sa to ešte aj tú chuť toho miešaného drinku. No a na záver tu máme Piña Coládu, ktorú určite mnohí z vás poznajú. Wow, toto má ešte aj výraznú ananásovú príchuť. A všetky tieto energetiaky mi pripomínajú, ako keby som niekde na pláži a oddychujem a popíjam ten daný miešaný drink, alebo som niekde v bare, napríklad. Veľmi sa mi páči, že Tiger prišiel s takýmito novinkami, pretože ťa to nielen nakopne, ako správny energetiak má, ale do plusu to ešte aj chutí veľmi dobre, obsahuje to 20% ovocnej šťavy, sú bez cukru, no a sú nealko, takže si ich môžeš dať, kedy chceš.